Na striedačku jeden rok kultúrna akcia, druhý rok zase športová. Materská škola v Žarnovici takto organizuje a snaží sa spájať svojich klientov, teda rodičov s deťmi, navzájom. Vo štvrtok sa vyše 160 rodičov so svojimi ratolestiami stretli na školskom ihrisku, aby po triedách spolu s pani učiteľkami absolvovali 10 kolektívnych disciplín. Jednotlivé úlohy boli vymyslené tak, aby sa vždy zapojil rodič s dieťaťom. Celé družstvo potom zbieralo body, respektíve pečiatky za absolvovanie. Na záver si všetci spoločne zaspievali a hlavne zatancovali na obľúbenú pesničku detí. No a aj keď išlo o súťaženie, víťazmi sa, ako to už býva pri takýchto malých deťoch, stali všetci. Odmenou bol sladký balíček a medaila. Dokonca aj počasie vydržalo a tak tohtoročný deň rodiny, ako ho pani učiteľky nazvali, sa vydaril. No a vy tradične sa na celú akciu v zostrihu môžete pozrieť budúci mesiac v našej rubrike Nekomentované.